To traktor nejde. Nemá to tu. Ani za lano třeba. A tam se dá brzdit totiž, myslím. Myslím, že kdyby to tak by tam byl jeden člověk, který by byl dělal brzdiče. Tam. Dvaja do kusu, asi sadneme. Čo? Tam. Nie, tam ho asi uviaž. Aby bol, hen tam ho dáme cez tú Jan? rádku hore. Až na ten hrubý. Čo stváraš? Neviem. Rozdúpávam onu. Však tam dáme rebrík. To tam vysuneme. Tam ho vysuneme. Ten ty zrežeš nejako. A jen ho uviaž. Dobre. A prehoď ho tam nejako. A ho nechaj na Nie, rebríku. rebríku, však to... To moc vlastne ani nedám. Nevadí, čo vám to vysunie. Ale musíš ísť dole. A treba ho dať čo najbližšie k stretu, do múru. A to treba používať.